Na Mestskom úrade v Považskej Bystrici sa konala konferencia Mladí ľudia a dobrovoľníctvo na miestnej a regionálnej úrovni pri príležitosti Európskeho roka dobrovoľníctva. Konferencia mala dva hlavné ciele. Prvý taký hlavný cieľ je motivovať mladých ľudí nejakým dobrovoľníckym aktivitám, keďže tento rok je Európsky rok dobrovoľníctva. Druhý taký hlavný cieľom je možnosť poskytnúť neziskovým organizáciám, aby sa prezentovali, aby oslovili týchto mladých ľudí, lebo naozaj v Považskej Bystrici je veľa neziskových organizácií, ale ich počty dobrovoľníkov sú veľmi nízke. Na konferencii si účastníci mohli vypočuť zaujímavé odborné prednášky o dobrovoľníctve a o legislatíve dobrovoľníctva. Podujatia sa zúčastnili väčšie organizácie, ktoré mali možnosť priamo oslovovať mladých ľudí. Hlavné témy boli o ochrane životného prostredia a kultúrnych pamiatok, o pomoci chorým a sociálne slabším a veľa iných. Skauti pomáhajú v podstate vo všetkých smeroch, kde sa dá aj ľuďom, ale hlavne teda chodia do prírody, alebo napríklad také najznámejšie, čo teraz najviac funguje v prírode, máme odklínanie hradov. V podstate spolu s pamiatkármi sa snažíme niektoré hrady na Slovensku tak zakonzervovať, alebo aby sa viac nerúcali. Takže hlavne do tej prírody sa snažíme ísť. Čo sa týka dobrovoľníckych aktivít, najlepšie sú na tom krajiny v severnej a severozápadnej Európe, ako je napríklad Francúzsko, a najhoršie sú na tom bývalé respektíve socialistické krajiny, ako je Bulharsko, Rumunsko. Slovenská republika je na strednej úrovni zhruba ako Grécko alebo Taliansko. O dobrovoľnícke aktivity majú záujem nielen mladí ľudia, ale aj starší a seniori. Mnohí ľudia možno uvažujú nad myšlienkou, čo dobrovoľníkov baví na aktivitách bez nejakého zisku a aké majú s tým skúsenosti. Možno ten dobrý pocit z takej dobre vykonanej práce, že robím niečo pre iných, alebo ak robíme nejaké akcie napríklad pre deti, tak mne veľmi pomáha vidieť tie šťastné tváre, alebo tá radosť z toho, čo my robíme pre iných, tak veľmi ma to naplňa takou radosťou a z takej dobre vykonanej práce, že som za sebou potom spokojná, že po mne niečo vidno. Väčšinou sú pozitívne, veľa ľudí sa chcú zapojiť, čo som dosť prekvapená väčšinou a mám s tým iba dobré skúsenosti. Podľa vyjadrenia koordinátorky Európskeho roka dobrovoľníctva v 2011 mimovládne a dobrovoľnícke organizácie sa spojili a všimli si, že by bolo prospešné a veľmi dobre oceniť dobrovoľníctvo v členských krajinách Európskej únie. V roku 2001 bol vyhlásený Medzinárodný rok dobrovoľníctva a teraz oslavujeme 10. výročie tohoto Medzinárodného roka. Ten bol vyhlásený Organizáciou spojených národov. Moja práca spočíva v koordinovaní všetkých činností týkajúcich sa Národného plánu Európskeho roka dobrovoľníctva, pretože Juventa je národný koordinačný orgán. To znamená v spolupráci s Európskou komisiou a organizáciami, ktoré koordinujú celý rok dobrovoľníctva na európskej úrovni. V spolupráci s nimi organizujeme rôzne aktivity, vytvárame plány a nejaké mediálne spolupráce s médiami, či už tlačovými alebo audiovizuálnymi. Dobrovoľníctvo mladí ľudia získavajú nové skúsenosti a zážitky, sociálne zručnosti a hlavne je to dobrým štartom do budúcnosti. Seniori si naplňajú svoj zmysel života. Ivana Černianská, televízia Považie.